Ahoj, XLive.cz. Rozhodol som sa, že aktuálnu časť našho XLive Zapsím pojmeme na pracovnú nôtu, a to zo všetkých smerov. Nachádzame sa v mojom aute, v mojom nákladnom aute, som jazdím do práce a v práci máme nejaké 4 hodiny ranné a v súčasnosti sa snažím rozpohybovať svoje telo, aby som sa vohol do pracovného procesu. O tom však ale nebude samozrejme XLive Zapsím. XLive Zapsím bude o tom, aby som vám ponúkol nejaké tie interné informácie v rámci serveru, keďže ste určite zaregistrovali anketu na našej stránke XLive.cz, ktorá avizuje prechod serveru XLive na nový redakčný systém, kompletnú zmenu dizajnu, ktorá je samozrejme s tým pridružená a s tým aj následne dopady, ktoré budú platiť pre vás užívateľov. O čom je teda reč? Samozrejme XLive.cz alebo vedenie serveru XLive.cz v súčasnosti pracuje na zmene redakčného systému, s tým súvisí zmena dizajnu, ako som povedal. Čo to pre vás znamená? Bude to pre vás znamenať, že ak sa budete chcieť znova dostať na XLive.cz v takej podobe, čo sa týka redakcie informácie, noviniek, recenzií a iných záležitostí, tak bude nutné sa znova zaregistrovať. S tým už sme vám naznačili, o čo pôjde. Nová registrácia na novej stránke, nemusíte sa báť, ku kradnutiu nikov nedojde, na to si samozrejme dáme veľké bacha, to si pošéfujeme. A takisto fórum. Čo sa týka fóra, áno, boli veľké dotazy na to, že či sa zachová fórum v takej forme, v akej je teraz. Tak samozrejme, môžeme ho nechať vyvesené na inom serveri, kto bude chcieť si tam zájde, preskočí si z novej stránky na iný súbor, kde bude teda staré fórum z XLive.cz, ale nový redakčný systém prinesie samozrejme nové fórum komplet. Ja osobne som si dal za úlohu, že prenesiem dôležité topiky, ako Damakonová práca z Assassin's Creed 1.2 Grid, takisto moje nejaké veci okolo Perfect Dark, návody na pripojenie na live. A všetky tieto dôležité veci nájdete aj na novom fóre, pekne v novom topiku, potom sa budeme diskutovať naďalej. Čo sa týka ostatného fóra, tak ako som povedal, to bude chcieť si svoje veci preniesť na nové, tak jedine s tým, že si to skopíruje a znova si to vytvorí na novom serveri, s tým, že starej XLive.cz bude stále vyvesený niekde, aby bolo toto umožnené aj vám, ktorí chcú zachovať svoju prácu na starý XLive aj tam. To je všetko, čo sa týka fóra. Môžete očakávať originálny dizajn, ktorý je založený. Samozrejme už ho vidím, keďže ten dizajn tvoríme, sám sa podielam čiastočne na procese. Samozrejme hlavnú dielčú a technickú stránku má na starosti Mosa, náš človek, ktorý aj za vaše príspevky peniaze dal dokopy staré problémy u XLive. A samozrejme Trade. Títo dvaja pracujú v spolupráci s redakčnou vzorkou XLive.cz, čiže so mnou s Leným, na prevedení XLive.cz do novej schémy. Bude prehľadnejší, bude originálnejší, bude samozrejme krajší, bude ponúkať oveľa viac možností než E107. Reč je tu o Joomla, o systéme redakčnom, ktorý možno poznáte z kolegového webu Davida, kde to funguje perfektne, budeme môcť aplikovať úplne nové, originálne aplikácie, napojiť sa na Facebook aktívne, napojiť sa na YouTube kanál, ktorý vytvorím pre XLive.cz, napojiť sa na Twitter. Budete si môcť určovať, kto bude váš kamarát, tým sa bude profilovať aj váš profil v rámci vašej USER registrácie, čiže odteraz budete môcť ako užívateľ naozaj robiť veľké veci, nahrávať videá, nahrávať obrázky, meniť si akési heslá, vkladať si linky medzi topikami. Všetko bude prepojené na kvázi Java systém, čiže všetko bude fungovať priamo real time, a nebude to žiadne resetovanie celej stránky. Toto vás čaká. Samozrejme, chystáme videorecenzie, chystáme novinky, aby ten príchod nového webu mal takú úroveň v rámci celého celku. V súčasnosti je to všetko, čo som vám chcel povedať. Môžeme čakať, že aj ďalší XLive sa bude vniesť v tomto duchu. Trailery na nejaký čas vynecháme, dúfam, že sa nebudete hnevať, máme práce dosť. A na záver mám pre vás takú pikošku, ak nesledujete naše slovenské pomery, čo sa týka platenia emita, tak som sa vám rozhodol, že vám ukážem zaujímavú vec, čo sme si to teda museli do tých kamiónov natlačiť, tak sledujte. Toto prosím je skrinka
Vyzerá to jak ruský tranzistorák, ktorú teda nám strčili do auta na základe odočítavania elektrického mýta. To, čo vidíte vedľa, je rakúsky Goldbox. To je taká malá krabička, ktorá je principiálne to isté, čo e-mýto na Slovensku, avšak ako vidíte, ruská škola, západná škola. Ruská škola, západná škola, kreténi, zdravý rozum, kokoti, inteligencia, jebli ľudé, zdravý život. Peace. Čau.